bude nikdo jiný než držitelka mnoha pásů v thajském boxu K1, ale také v podstatě stále začátečnice v MMA, která má sem určitě jeden zápas, jedno vítězství a dnes přichází za FPD tým v rámci Nerudova poháru a samozřejmě za Slovensko Monika Kochlíková. Teraz v Brně v centre, akorát sme došli. Cesta bola na prdlo, boli nejaké obmedzenia a proste zbytočne bola dlhá, ale už sme konečne tu. Váhu mám tak pol kila nad, takže idem sa teraz ešte navečerať. A koľko je pol 9. večer, to je asi tak okolo pol 10. začnem odvodňovať, mám zhodiť pol kila, keď sa najem tak kilo, takže to pôjde veľmi rýchlo. No, keďže odvodňujem teraz fakt málo, tak si robím z toho taký wellness, že dám si do vanie 2 kg soli, dám si horúcu vaňu, pustím si seriál a vlastne budem tam dovtedy, kým seriál skončí a väčšinou mi to vychádza tak, že už budem vlastne hotovú váhu, čiže bude to v rámci takej tej regenerácie. Potom si pôjdem láhnuť a zajtra ráno, tuším, že 10.20 mám ja čas na váhu, takže tam pôjdem, odvážim sa, dopijem, dopapám, pôjdem na raňajky, potom pôjdem na obed, pôjdem na večeru a začnem si konečne užívať paterský život. Akorát som bola vo vani, bola som tam asi 50 minút, dala som si tam tú sol, bola celkom teplá, nemusela sme ani varnú kamicu použiť, ako tam je vo zvyku. A idem teraz na kontrolu váhu, skontrolovať, že či už má váhu, alebo či tam pôjdem znova. A ešte by som vám celkom moje vlásky pekné, ktoré prežili aj prvý tréning, aj odvodňovanie. Je tam taký ten malú bordový kanekon a vyzerá to veľmi pekne, keď je svetlo. Neviem, čo to teraz je vidno. No a ideme na to. No, to si doma napadne. No, bola som na kontrolnej váhe. Mám 300 gramov pod. Nie. Bez. Minus 200, 300. Zobrali sme si oblečenie, vyskúšali sme si rukavice a mám nejakých 30 minút na to, aby ma prišli zobrať z izby na váženie, potom sa odvážim oficiálne a budem odvážená a pôjdem sa najesť. Hlavní kartu bude Octagon 25, celkově 5 zápasů a ten hlavní bude samozřejmě titulový. Nejprve se nám ale ve své premiéře na půdě oktagonu představí dívka, která cloumá domácí scénu bojových sportů. Nyní však přichází její italská soupeřka a tou je Giulia Chinello. Giulia má na svém kontě 7 zápasů, 3 vítězství, 4 porážky, 51,6, 51,6, ona sera Giulia. A její soupeřkou nebude nikdo jiný než držitelka mnoha pásů v thajském boxu K1, ale také v podstatě stále začátečnice v MMA, která má na svém kontě jeden zápas, jedno vítězství a dnes přichází za FPD tým v rámci Nerudova poháru a samozřejmě za Slovensko Monika Kochlíková. I Monika se trefila do té potřebné váhy a tak může konečně zažít premiéru v rámci pravidel MMA v oktagonu. Kochlíková versus Chinello, zítřejší zápas ve slámové váze, který otevře hlavní kartu turnaje Octagon 25. Keby niekoho zaujímalo červeným pred zápasom, tak je to Sims. Zabudla som si myšku, tak nemôžem hrať CS-ko. Je 7 hodín večer, po vážení už som najedená, napitá, oddychnutá, hrala som celý deň Sims.
Tomáš o nejakej druhej odišiel na do Bystrice na majstrovstvá Slovenska, bude sa vrácať až zajtra pred zápasom. A teraz som akorát bola na večeri, preto som si dala taký rýchlejší tréning, kde som vlastne len postrečovala a trošku ponatiahovala ruky, nohy a všetko. A teraz idem do vane, idem si pustiť seriál a asi potom zase pôjdem drtiť Sims a oddychovať. 10 hodín do zápasu, už som naranejkovaná a idem sa teraz pozrieť do haly, ako vyzerá klietka. Sme tu. Hľadala som dlho. Hlavní kartu otevře slámová váha žen. Monika Chochlíková ve své odložené premiéře v oktagonu a proti ní italská bojovnice Julia the Eagle Kinello. I'm feeling good and I think we enjoy. Kinello uvádí své profesionální skóre jako 4 vítězství a 4 porážky. Dvě své soupeřky dokázala ukončit, jednu KO a jednu submisí. Je tedy 8-násobně zkušenější než její soupeřka ze Slovenska. I think she is a good fighter, a good striker, but I'm ready. Chochlíková je mistryní světa všech možných postojářských disciplín. V MMA je však stále nováčkem. Má na svém konci zatím pouze jeden rychlý zápas Bellatoru a tentokrát proti sobě daleko zkušenější soupeřku. Myslím si, že budem velmi ťažiť z mojej výškové prevahy a z mojich dlhých končatín. Ovšem 25-leté Volcano z Trenčína Chochlíková bude chtít ukázat ve své premiéře v oktagonu stejně rychlé ukončení a vylepšit si svou profesionální bilanci v MMA na 2-0. Začíná hlavní karta turnaje Octagon 25 druhým ženským zápasem dnešního večera, tentokrát slámová váha 52 kg, 3 kola po 5 minutách. Za Itálii, v modrém rohu, Julia the Eagle Kinello! Za FPD v rámci Nerudova poháru a za Slovensko v červeném rohu, Monika Volcano Chochlíková! Vše pro vítězku, kterou se stává Monika Chochlíková! No povedz, máš po zápase, aké máš dojmy? Mám po zápase a mám dobré dojmy. Super. Pane, ako ty to hodnotíš jako trenér? Tak já si myslím, že to muselo být dobré, protože jsem se kvůli tomu ostříhal, oholil a dokonce i umyl, takže v podstatě, abych já neudělal ostudu tady Monice, tak jsem tady udělal vlastně věci, které nedělám sám tak často. Takže ona mu v podstatě zase nemohla udělat ostudu nám. Bolí tě něco? Lakťa mě bolí, s lakťou. S lakťou, lakťe. Myslíš, že potom jako bolí hlava? Asi moc. Vítajme vás na pozápasové tlačové konferencii opäť po turnaji Octagon 25. Máme za sebou naozaj skvelý turnaj, plný neuveriteľných 11 zápasov. A gratulujeme teda všetkým, ktorí si odnášajú víťazstvo z tohto turnaja. Dobrý večer. První otázka od Lenky Bartákové, Czech Fighters, na Moniku Chochlíkovou. Jak si spokojená se svým dalším zápasem v MMA a chceš se zaměřit teď více na klec nebo na postoj? No, ja som mala vlastne takú taktiku, ako som ukázala v zápase. Mala som sa držať tak pospátku, hej, prvé 2-3 minúty si oťukovať superku, aby sa jej nepodarilo ma náhodou dostať na zem. A
druhú polku toho kola som už mala ja viac robiť nejaké tie svoje techniky, ktoré viem, čo si myslím, že sa celkom darilo, boli tam nejaké miernejšie chyby, ale tak stále som v tom MMA-ku len začiatočník, takže je na čom pracovať. A čo sa týka toho môjho vnútorného rozpoltenia, či viac stand-upové disciplíny alebo MMA, tak stále ten stand-up zostáva pre mňa prvorady, pretože som k nemu aj bližšie, mám tam vlastne nejaké záväzky, ktoré som si dala, že musím ešte splniť. A samozrejme MMA neberiem na ľahkú váhu, vyhrávať v klietke sa mi zapáčilo, takže to týmto určite nebude končiť.